V tomto videu sa pozrieme na zaujímavé laserové multifunkčné zariadenia BizHub C220 a C280, ktoré pochádzajú od spoločnosti Konica Minolta. Testovali sme najprv zariadenie BizHub C280, ktoré dosahuje vyššiu rýchlosť tlače až 28 strán za minútu, takisto mesačné zaťaženie je vyššie až 30 000 strán za mesiac. Maximálny formát tlače je A3+. A tu už vidíme, ako to vyzerá pri tlači fotografií na väčší formát A3 a v tomto prípade sme použili špeciálny papier. Testovali sme veľmi dôkladne obidve zariadenia a zamerali sme sa na kvalitu a rýchlosť kancelárskej tlače. Detailné výsledky testovania je možné nájsť v novembrovom vydaní magazínu PC Review. Za cenu 500 strán, za túto cenu a 1 euro vyjde suma. Toto je bez papíru, toto máte s papírem. A tie ceny nad limit sú ty totožné, jak sú v rámci toho. Zariadenie BizHub C220 je na pohľad identické s modelom C280. Má ale nižšiu rýchlosť tlače, 22 strán za minútu a nižšie mesačné zaťaženie. Na obidvoch zariadeniach sme si pochvaľovali dotykový ovládací panel, ktorý je farebný a podsvietený a zariadenia sa pomocou neho veľmi jednoducho ovládajú.